Chcete rozšíriť svoje podnikanie o nové služby alebo činnosti? Zmena predmetu podnikania je nevyhnutným krokom. Dobrý deň, potreboval by som poradiť. Naša firma doteraz poskytovala IT služby, ale chceme pridať aj stavebnú činnosť. Neviem však, ako postupovať pri zmene predmetu podnikania. Dobrý deň. Zmena predmetu podnikania je pomerne bežná, no vyžaduje si presný postup. Vedeli by ste mi to prosím objasniť? Musím o to žiadať aj živnostenský úrad? Presne tak. Najskôr je potrebné získať živnostenské oprávnenie na nové činnosti. My vám ale celý proces vieme zabezpečiť. Vrátane prípravy dokumentov a komunikácie s úradmi. To by mi veľmi pomohlo. Nechcem strácať čas chodením po úradoch. Presne na to sme tu. Všetko za vás vyriešime a vy sa môžete venovať rozvoju podnikania. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu doktora Stanislava Rešutíka. Poradenstvo máme bezplatné a všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom.